Polsku, tak ja som pil pivo nemecké. To stalo i 1 euro a asi 1 euro a 10 centí. Drahé, ne? Ale výborné. Jány, môžeme sa s tebou odfotiť a potom pojeme do prdele. Šefu, ja vás nesem poslať do Tak pojeme do haja. Ani do haja. Jany, Ja vás... Jany, povedz mi, ktoré pivo je najlepšie, Keld alebo dajaké české pivo? České to je asi... Bier, alebo také. Ja povedem také názvy pív, že... Neviem, ja už tu neviem, ale... Pilsner? Nie, Plzeň není pivo dobré. To je najlepšie. Ale Budvar je dobré. Budvar, hej? To je čo? Ševku, To je maďarská sráčka, myslím. by ste si ulizali hubu. Budvar, keď otvoríte pivo, alebo sa tú penu iba ochutnáte, tak už je dobré. Budvar je lepšie. Mňamka, nie? Ale Plzeň není. Nechutí viacej Zlatý Bažant, ale tá. Zlatý Bažant to stojí za hovno. Ty si za hovno. Dobre, už. No, Konec. ideme do prdele.